Tak musím tréme zagratulovať k víťazstvu. Pre nás trpkej prehre, ktoré 5 minút dokonca sme mali pohár vo svojich rukách, bohužiaľ futbol sa hrá na 90 minút, robili sme jednu pozičnú chybu pri centri a tréna vyrovnala. Takisto druhý gól bol po našej veľkej individuálnej pozičnej chybe, z autu dostaneme gól. Takže z tohto pohľadu penáltu to už bolo navyše, ale nešťastný zápas, samozrejme. Chceli sme vyhrať, bojovali sme, ale dve chyby nás stali výsledok. Takisto sa nemal šťastnú ruku pri strene, pretože mal som to, čo som mal dneska na lavičke. Tí hráči neprinesli zmenu do toho vývoju zápasu na tých posledných 5-6 minút, kde bolo vyhrať treba každý súboj a byť sa. Neudržali sme hore lobdu a z toho vyplynulo. My sme to kreslili pred zápasom. Krídelné priestory, centrované lobdy, dohrávanie osobných súbojov, to mala trenér návrh a preto vyhrala pohár. Tak niekto povie, že trenér zle striedal a druhý povie, že urobili sme chyby. Čiže fotbal je o tom, trenér vyhrala zaslúženie, pretože v tých rozhodujúcich momentoch bola agresívnejšia ako my. A s čím sme počítali v tom domácom prostore, že budú mať tú atmosféru, emóciu a išli až do 90. minúty a sa im to oplatilo. My sme vypustili posledných 5 minút. Nie úmyselne, samozrejme, urobili sme traja na troch, tak sme stratili pozičnú hru, nechali sme ho odcentrovať a nejdeme proti lobde, ale súvame do brány. Stopery idú k brankárovi, nie proti lobde, to sú také veľké chyby, ktoré by sa nemali stať na tejto úrovni s takými skúsenostami, áno, čiže ale stalo sa, okay, už to je pre mňa teraz história, pripravujeme sa na Dunajskú stredu. Škoda toho veľká, chceli sme vyhrať pohár, tak jak som povedal pred zápasom, že môžeme mať double, ale nemusíme mať nič, čiže už double nebude a budeme sa snažiť vyhrať ligu. Dáme 2 dni voľna, nech si hráči oddychnú a od čtvrtka sa budeme pripravovať na Dunajskú stredu, na zápas roka pre nás, pre nich, zápas ligy. Áno, na daný moment a Trnava podáva výborné výkony, už predtým chytil čistý gól, oforí mu prvý polčas a dneska je zaslúženie jednotky. Tak, ak má Trnava jasno v zostave, toto bola ich najsilnejšia zostava, tak my s Vladom sme takisto najsilnejšia zostava, no dneska nám možno chýbala tá jeho myšlienka, tá jeho emocia tam chýbala, čiže. Ale porazili sme Trnava aj bez neho doma, čiže s väčšou emóciou, tak ako dneska tých 5 minút sme mali ísť na krv a nedopustiť tie centre a nedopustiť takéto dva góly. Trpíme, dá sa povedať na to isté, centrované lobdy a dostávame z toho góly, takže s týmto sa musíme lepšie vysporiadať a byť lepší v súbojoch. Tak ako som to spomenul, to superi nás majú prečítaní, pretože my nemáme stoperov 1,90 m, nemáme vysokých stoperov, takže taktiku, čo Mišo alebo iní tréneri proti nám majú, takže vieme to, ale musíme tam byť agresívnejší a na to doplácame.